Symptómy, s ktorými mojej poradni pracujem, sú vlastne blikajúcou kontrolkou tela a psychiky. Že niečoho je veľa, že máme záťaže, že nám niečo škodí, potrebujeme sa toho zbaviť, potrebujeme to dať preč, odobrať to z tela, detoxikovať, odobrať to zo života. A nie trpieť to ďalej, potláčať to, ale odstrániť to zo svojho života, odobrať to. Čo, kde a ako škodí a ako dostať záťaže z tela a z nášho života preč, je úlohou diagnostiky, či už v rámci rozostavenia, v nejakom príbehu alebo práci s emóciou, alebo diagnostikou cez telo s EAV prístrojom. Vždy sa na našom symptóme podpisuje aj psychická zložka alebo náš príbeh. To si treba uvedomiť, že sa to v podstate nedá oddeliť. Takže to, čo, kde a ako škodí a ako to dostať z tela preč, je základnou filozofiou a princípom fungovania tejto metódy a prístupu, s ktorým ja vlastne ku klientovi pristupujem. Od toxínov mikrobiálnych, organických, metabolických, až po tie toxické emócie, ľudí a vzťahy, ktoré žijeme. Následne môže prísť vlastne ten prirodzený sebaozdravný, môže prísť ten regres, návrat, harmonizácia, homeostáza, rovnováha tela aj psychiky. Imunita sa vracia do svojho prirodzeného fungovania, do svojej prirodzenej kondície. Takže cesta je odobrať znútra von a nie pridávať zvonka dnu. Áno, stojí to nejaký čas, stojí to nejakú trpezlivosť, nejakú pozornosť a aj financie. Mne to však za to stálo investovať svoj čas, svoje peniaze a seba do štúdia tejto metódy, aby som našla príčiny mojich zdravotných problémov a pochopila aj túto metódu do hĺbky a teda tak viac porozumela môjmu telu aj duši a následne vlastne to je nástroj, s ktorým pracujem aj s klientmi. Dnes teda trošku bilansujem a posledný rok bol naozaj plný poznania, plný štúdia, plný práce, ale aj sily a naplnenia. Bol to proste 8-čkový rok. Milujem túto prácu, ďakujem za všetky príbehy, za všetky stretnutia v mojej poradni. Bolo to pre mňa naplňujúce. A dvere zostávajú otvorené naďalej pre podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorým táto metóda dáva rovnaký zmysel ako mne, prináša im úľavu. A budem teda naďalej nadšeným sprostredkovateľom tejto metódy aj v roku 2025. Prajem vám všetko dobré.